Poďme dobre, keď som mal na výkyn, sa môžem dať nehozvodiť. Krásne ránko, 1 minút 11. Ti sa páči? To je nič, kamará, toto. 30 je dobre. Zo včera plus 2 bolo dobre, to skočilo. Plus 2 to jeblo. Ako? Neviem, či to bolo tak umerový, ak povedal na tej kapote, že bolo nezávodný. Poďme, si otvoril, zavrel a už dobre. Lebo no, o seba. Normálne ani. Ani to len uchodia, nič to není ani. Pošíbané ani hovno. To len ani piesok, ani nič. No a čo si? Ďalej, ujeme te. No zabi tu. Budeme na ten kopec, čo svietili tam tí domy? No, drift peak. Pomaly. Tak iba to. Nemajme z lásky plynom. Znova z lásky. Určite z lásky, že to vidíme. Tak z lásky, tak to. To máš krimu zapnúť? Nič, keďže samé tak jebe. To auto vypni. Vydreje na nejaké teplotu a v auto, keď máš zapnúť automatické to. Musí vyšť, keď to nie, keď je taký dýždok. Časne, že ide. U nás od iných gumách by si mal problém, ale tu s tými hrobmi to deda. Pomaličky, nemôžeš tomu jebať. A ty nepreš mikroval zbytočne, no? Keby to nemalo tu ASC, či ak sa to volá? Hrabím až hore. Hrabím až hore. Spolo. Kránska, hm? A to aj si lezne z nich niekedy? Super, niekedy,
doma je najebane. To mi povijek. Mi je ne više koliko li ti ti povedala nejaké to. Však hej, ale to nevíš, ki to nevíš. Kive, ten pilau. Ja som myslel, že keď ho otočíš, že kive. A je na obi? Napravo by ho černoško, to najmä mať. By moje auto malo stať červené. Víš, tam bol to strechu. Ty zrámi, že to tí hroty, to nemá čas, čo to je na, na to urobené, zlaký do krají. To je tu konec? Ja je to poď, no. Ja je to poď. Čo je to automaté leska, kiel také leska? Oni to majú proti tomu, proti tým razom, proti volačom, oni to volačím leska. Воскую. Вот это такое вот. Я здесь